Milé rodiny, manželia, ministranti, Klement, drahí bratia a sestry, zvlášť vy, drahí poslucháči televízie Noé, osobitne tí, ktorí ste či starí a chorí a ste nemohli sa dnes, nemôžete sa dnes zúčastniť ani v tieto dni osobne svätej omše. Kázanie bude po slovensky. Musíte to prijať, nie je na výber, pretože česky nehovorím. A tak ako na Veľkú noc sa ideme presvedčiť k prázdnemu hrobu, v tú noc vzkriesenia utekáme sa presvedčiť a pozrieť sa naozaj na to, že hrob je prázdny, že Ježiš v ňom nie je. Podobne na Vianoce. Každý rok ideme k jasličkám, ideme k jasliam a ideme sa presvedčiť o tom, že tie jasle sú plné, že je to plné Ježiša, že Ježiš tam skutočne je. A je to radostná zvesť, ktorá aj dnes sa nesie touto nocou. Ježiš sa narodil, Ježiš je v jasliach, nachádzame ho tam. Tak ako sme to čítali v čítaní z listu apoštola Pavla Titovi, projevila se Boží dobrota, ktorá prináši spásu všem lidem. Ježišovi sa nám zjavila, prejavila, dotkla sa nás Božia dobrota. Aj my sa Ježiša môžeme tak povediac dotknúť, ale ešte viac Boh sa v ňom dotýka nás. To, čo nás tak môže osobitne fascinovať a nad čím som sa zamýšľal aj tieto chvíle, je ako Ježiš sa stal bezbranným, ako sa stal, tak povedať, závislým od toho, kde ho položia, kde sa narodí, kde bude mať miesto. Tak ako keď do rodiny príde bábetko, alebo keď čakajú rodičia bábetko, ako keď sa už má narodiť, všetko sa snažia nachystať a to bábetko si veľmi nevyberie, kde bude ležať, tam, kde ho položia. Tam bude ležať. To, do čoho zabalia, tak v tom bude zabalené toľko lásky, koľko mu sú schopní dať a takým spôsobom, ako sú schopní rodičia dať, tak to dieťa môže prijať. Môže si tak akurát trošku poplakať. Ježiš prijal ako Boží syn túto obmedzenosť na seba, keď sa stal človekom, prijal tak povediac takú závislosť od ľudí, čo s ním urobia. A už v tých prvých chvíľach jeho života alebo jeho očakávania narodenia to bolo zrejmé, keď Jozef a Mária sa pýtali na miesto, na nejaké krajšie miesto, kde by mohli sa zložiť, kde by mohol prísť na svet, ale našlo sa im miesto až za mestom, za maličkým mestom Betlehemom, v stajni, v jasliach. Tam sa Ježiš nechal uložiť. Čakal, aké miesto ľudia uznajú za hodné pre neho. Boží syn v krehkom tele dieťaťa. Ale vidíme aj to, že Ježiš keď prišiel a keď Mária a Jozef ho uložili v tej nejako narýchlo zda upravenej jaskinke, maštálke, keď ho uložili do jasiel, niekde na takéto miesto, aby na ňo azda neišla zima, aby na ňo nefúkalo, aby bol tam v bezpečí, tak tam, kde prišiel Ježiš do tejto miestnosti, do tohto stredu, tak tam sa všetko rozžiarilo. Tam nastal ten zázrak Vianoc. Tam sa ľudia začali zbiehať. Tam prišli tí, ktorí dostali zvesť a oznámenie o tom, že sa narodil Ježiš. Tam, kde Ježiš prichádza, tam, kde mu urobia miesto, tam nastáva premena. Tam, kde je Ježiš prijatý do stredu, tam sa dejú dokonca aj zázraky, kde je Ježišovi dané také čestné miesto, privilegované miesto, prvé miesto. Tak, ako to urobili Jozef a Mária vo svojom živote, dali Ježišovi privilegované miesto. To prvé v ich životoch, aj potom v tom mieste, v tej jaskinke, dali mu tam to najkrajšie miesto, ktoré boli schopní v tom čase. A tam
sa zjavila tá Božia dobrota, dokonca aj cez slávu, cez spev anielov, cez žiaru, svetla. A tak vidíme, že aj pre nás takým kľúčom k životu v betlehemskej radosti je prijať Ježiša do svojho stredu, do centra nášho života, dať mu čestné miesto, dať mu to prvé miesto. Apoštol Ján to tak oznamuje s radosťou. Tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Pozrite, akú veľkú lásku nám daroval Otec. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. Otec nám daroval túto lásku. Ježiša, svojho syna, to je nám darované. A je na nás, na každom z nás, aby sme ho prijali. Aby sme mu dali také miesto, aké si zaslúži. A od toho závisí to, aby sme žili ako Božie deti. Či príjmeme Ježiša. A tak užitočné aj v tieto dni môže byť dať si otázku a spýtať sa tak samého seba, aké miesto má Ježiš v mojom dome, tam, kde žijem. Koľko priestoru mu tam dávam. Aké miesto má Ježiš v našich vzťahoch, ktoré žijeme. Či je v strede, uprostred, alebo niekde na okraji. Alebo ešte viac do hĺbky sa môžeme pýtať, aké miesto má Ježiš v mojom srdci. Tam je ten najdôležitejší dom, tam je tá najdôležitejšia jaskynka, kde Ježiš túži zahujať prvé miesto, privilegované v mojom srdci. Aké miesto mu dávam, koľko pozornosti má Ježiš v mojom srdci, v mojom dni. Áno, prítomnosť Ježiša je takým kľúčom k tomu, aby aj v našich domoch, v našich srdciach, v našich mysliach, v našej vôli, aby v našich vzťahoch nastala premena, aby nastalo obnovenie. Aby sme boli v našom živote svedkami plnosti, svedkami hojnosti, ktorý nám Ježiš priniesol, život v hojnosti. Aby sme videli dokonca aj u nás doma také zázraky podobné, ako videli v Betleheme a v tej maštálke. Vidieť zázraky. Boh nám to daroval. Túto možnosť, túto výsadu. Taká dobrá správa je to, že na to, aby sme prijali Ježiša, nemusíme byť vôbec dokonalí. Nemusí byť všetko tip-top. A betlehemská maštálka je toho obrazom, je toho dôkazom, môže nám tak odľahnúť, že nemusíme mať palác doma, aby Ježiš bol ochotný prísť. Stačí chudoba, jednoduchosť, obyčajnosť, tak ako bola v betlehemskej maštálke. Nemusíme čakať na to, aby sme všetko na sebe zmenili, aby sme sa naučili, neviem, dokonale sa modliť, aby sme sa už nemuseli chodiť spovedať, že až tak Ježiš bude ochotný prísť. Nie, chce prísť, je ochotný. Tu a teraz, pre každého z nás, do srdca každého z nás, do domu každého z nás, pre nás takých, akých sme. Stačí ho pozvať, ba dokonca otvoriť mu, on klope, povedať mu, áno Ježiš, môžeš, chcem ťa dať do svojho stredu. A určite poznáme také dni, kedy sme nedali do svojho stredu Ježiša, kedy on bol niekde úplne zabudnutý, alebo na okraji toho dňa. Poznám také dni vo svojom živote mnohé, a nešlo to veľmi dobre v tie dni. Nebol to tá betlehemská radosť. Ale poznáme aj také dni, kedy sme Ježiša naozaj túžili a chceli dať do prostred a tie dni, hoci mohli byť všedné a obyčajné, tak v nich bola radosť jasličiek, radosť Betlehema. On, Ježiš, keď prichádza do stredu, tak tam nastáva premena. Podelím sa s vami s jedným príbehom, skúsenosťou, ktorú som zažil pred pár mesiacmi, keď som šiel ako dobrovoľník na pár dní na Ukrajinu s humanitárnou pomocou, s Charitou, zaniesť pomoc na východ Ukrajiny. A nocovali sme tam v mestečku u priateľov tých ľudí, s ktorými som išiel. Bola to taká rodinka, mama pravoslávna, syna mala pokrsteného v katolíckej cirkvi, keďže
ona bola protestantka teda, a syna mal pokrsteného u katolíkov, keďže je zdravotne postihnutý ten Andrej a už je dospelý, ale veľmi sa nevie ani vyjadrovať, ani tak triezvo rozmýšľať. A jedine v cirkvi katolíckej mu chceli vyslúžiť krst, tak ho tam nechali pokrstiť. A keď sme u nich bývali, tak sme sa tam aj rozhodli, keďže iná možnosť veľmi nebola, sláviť svätú omšu u nich v domčeku, kde sme bývali. A tak po tej večeri, ktorú tam nám nachystali, takú naozaj štedrú, hoci bol september, oni sú veľmi pohostinní na Ukrajine, keď som to viackrát zažil, dajú všetko, čo majú. Po tej štedrej večeri sme potom šli sláviť svätú omšu v ich izbe, v ich obývačke, tam do stredu išiel stôl, naozaj Ježíš išiel do stredu tej izby, toho domu, doslova. A zišli sa tí, ktorí boli doma, a tá mama Elena nám hrála na klavíri piesne, ktoré hrajú aj u nich v zbore, keď majú bohoslužby, krásne piesne spievala. Andri tam sa tešil, lebo už dlhé mesiace nebol na svetom príjmaní, sa tešil, že bude môcť prijať Ježiša. A táto obeta svätej omše v tej jednoduchej izbe doteraz je pre mňa takú spomienku na to, ako asi to nejako mohlo vyzerať v betlehemskej maštali. Mestečko, v ktorom večer, keď sme večerali a potom zaspávali, viackrát hučali sirény na poplach. Mestečko, v ktorom mnohí ľudia boli poznačení bolesťou vojny. A dom, v ktorom tí ľudia tiež museli čas ich rodiny sa odsťahovať, ísť sa chrániť. A tam Ježiš prišiel do stredu tohto doma, do domu, prišiel v eucharistickej obete. Mohli sme ho chváliť, oslavovať. Ukázal sa, prinesol radosť veľkú. Bratia, sestry, anieli aj nám zvestujú veľkú radosť. Boh navštívil svoj ľud, zjavila sa Božia dobrota na spásu všetkým nám. Stačí tak málo prijať Ježiša do svojho života, do svojho srdca, do svojho stredu. A zakončím slovami, ktoré Dominika Gurbaňová, speváčka, ktorú vás tam mnohí poznáte, a ktorá zložila jednu pieseň, ktorú spieva jednu z tých nových, a volá sa V maštalke. A spieva tam tieto slova: usteliem bábetku, vložím ho do stredu izby, urobím poriadok, nech sa čo najlepšie cíti. Naroď sa tam, veď prišiel si nie iba k tým, čo sú dokonalí, ale všade tam, kto ti otvorí, hoď to vyzerá ako v maštali. A tak želám vám všetkým, aj vyprosujem, aby sme prijali na novo Ježiša do svojho stredu, aby sme žili život hodný Božích detí, život plný oslavy, radosti a oslavy Boha. Amen.